Čaute, zdravím vás Vlksaky, prinášam vám 6. diel Lesný vlk číslo 6. Tentokrát som sa rozhodol, že pôjdem sa s kamarátmi prejsť noci do lesa aj s jedným košickým známym urbexerom a jeho priateľkou. Tak sa vám snáď video bude páčiť. No má také videa tiež. Normálne zero sa vyparila a klasické Coca-Cola normálne je taká veľká húšťavina. Normálne húšťavina. Hej, ako ja by som to tak slangovo nazval. To je lepšia, toto, ne? Toto čo máš ty, ne? Zasviť hore. Hej, nie, počkaj, dobre. Celo dvíle sú dobre. Dobre, lebo ten krajšie. Že vraj tu je tajný plán, ale zriduje sa vlastne populácia. Zrieďuje? Hej. To ako keď robíš rečú polievku, to oni tak nás zrieďujú. Ako, že nie, že zrieďujú, ale že znižuje sa počet. Treba z chlebu. Vidíš, líta. Počúvaj, tu nevadí, že také je horúca. Baterka. Strašne horúce. Vieš, keby som chcel taký poriadny horor natočiť, to by som sa celú noc musel v lese hrať, vieš. Proste jeba sa s tým, vieš, tu dať kameru. Sa počuje, jo najprv. Táto ty máš? Celú noc by som sa musel v lese hrať, bol by som sa musel s tým jebať. Tá ne? To by bol iný horor, ti poviem. Ale tá vieš, že keď chceš robiť kvalitné video, tá fakt, že musíš prepracovať do šmiku, vieš. Aj, ale píše to začo. Tu nechoďte, tu je zlé pásmo, tu straši. Zakrál chvíľku. Trail vo Zbysa, či trail? Tá cesta, ne? Pre bicyklistov. Dobre, aha, neporušil som nič. Nemôžeš ísť teraz tu, lebo teraz sa tu stavia, vieš. Vo výstavbe, teraz prídeš tu, budú robiť všetko. Ale povedz mi, čo tu stavajú toto? Toto robili? Však aj tam, čo bol bager, oni asi robili cestu, vieš. Nie rozhodne, keď tu bude nalepka, že to je nemonitorované kamerovým systémom. Vážne, vieš, kam ideme? Lebo... Hej. A vrátime sa späť? Ne. Čo bolo? Čo? Počo, vrčanie. To by mňa čítal v ruky. Hlavne to. Ale vieš, aký sme boli, keď niečo môžu jasť? Tu si dáme pauzu. Vidia, ty si to väčšinou vyšiel do toho. Ľudia sa neradi zlovo bijú, bo ja sa neviem byť, ja hádžem kameň a pochodím. Nie, neboj sa, nič sa mi tam nestane, lebo vieš čo? Ja keď zomriem, ja ti poviem, jak zomriem. Ja sa tu potknem o kameň a zabijem sa. Ja môžem... Ja mám taký pocit, že aj vtedy, počkaj, idem. Utekal som pred jedným vlakom, čo išiel za mnou všetko. Nič. Vlak ma neprejde. Tu ma porezala rastlina. Taká rastlina ma porezala tu na nohe, do krvi. Chápeš, mňa slimak zabije, alebo dač také, mňa nevlak prejde. Ja také mám šťastie v živote. Jo, nie, kamo, vážne. Čo? Kotina. Ale nejde, lebo tvrdá hlina. Tu máš ešte bátor. Ja viem. Ale on, taký. A keď tam dáš toto, aha, veľkú dosku. Nie, nechci tam dávať nič. Zadusí sa. Nie. Veď to kyslík nesmie mať, vtedy to prestane horiť. Nie, lebo to sa môže ešte na toto, vieš, on od tých uhlíkov. Ligon hľadá hlinu a pozri sa, čo máš tu. Tu je kúpa dajaká. Jaj, no tak, vidíš to, logika. Kde sa vám zavesí to tu? Nedá sa na ruku dať teraz. Tak, lečne. Ty si spadne. Myslíš? Hej. By sme asi sypali dosť dlho. Počkaj si položiť. Posadni na to. Daj, pozor, hemia. Už nehor, ty gejko. Ale som prišla, vážne. Je to nezaujímavé, keď tam takto vážne nie je. Však ja som na tým rozmýšľal, že s nimi rozhovor urobiť, že jak sa im žije, tak vieš. Proste mimo civilizácie. Ale teraz tom prísť tam s táškou, dať čo nakúpiť im, vieš ak to. Granul. Zase sme naspäť, nie? Hej. Že čo? Tam sú také... Tak má len... Tam sú také svetlo. Nechol do nohy. Čo sa mu tam? Ako sa tam odrazalo? Tá vypína chvíľku. Prinka. Silka tam je. Ale dobro. Kde? Neveríš, či prisahám. Pozeraj sa tam, teraz som tam videl vyprejsť. Videl si svietiace oči? Takže tým smerom dole
je strašidelný dom, v ktorom žijú neznámi ľudia. No ten dom ani už není. Pozor, zohnite sa všetci, aha. Čo? Pasca. Kde? Tu, pozeraj, hočkaj. Tu, vidíš ju? Aha. Musíme tak ísť. Teraz im zapípať. Vyťahnu telesko, ktorý sa tu... Čo ja viem? Ja vyťahnem telesko. Uchvaj sa teraz tak, čo to... Nie, nikto ho neuvidí, veď. To je len pri sotu, že či vy nechcete, aby som vyťahol, keby náhodou, tak to vás vybrechol. Poďme potichu, ne? Nás bude počuť. Podobíš, bo to čo sa gače si mi dala? Vysočka, škáve. No, dám si za tú pazuchu. Vyťahnem. Ja som si skryl brucho, ne? Dobre, čo som si skryl brucho. Ja ju budem stačiť. Ja som len vyťahnuť, keď sa zvukne, chcem ju točiť, ako točiť. No, nekrišť, nie je veľa, nech sa nezáchne. Nie, nie, nie. Musíme z nimi jednať, jak so zvieratami. Čo by si mala psi? Už tam je asi ten dom. Tam je ten dom. Takže musíme ísť za pachovna a nájdeme ten dom. Si som asi poslal, alebo on. Tak ja vám skade vidieť, či tam takto býva. Kamu, ideme na to. Ideme, hej. Ty mi a ty tam zaklop na dvere, dobrý. Ty si najväčší chlap z nás, Mia, poď. Zaklop tam, že... No ale teraz vážne cítim hovno. On sa posiel, no tak stáva sa, no tak čo? Som hovoril, že sa posielim, ja sa bojím. Alebo možno sa aj nedá splachovať, nešak tam nemajú elektrínu ani vodu, nič. Tá seru do hajzlu už je taký plný, že až sem ho cítiť. No, toto si aj myslím, že tak bude. Necítiť hovno. Necítiť hovno? Ja tu taký kúku dám. Daj mi švicelko, to si zabrať nejaké nevno. Vlastnú sviečku, si to nestačí. Toto bude sranda, to cítim, že toto bude sranda. No, teraz som začala. Ukáž toto, baterku, že ako to? Tak, a tu si pridávaš nitro, aj do dvojky hodíš a tu ti zistíš, že koľko máš baterky. Paráda. Star Trek. Máš prichystanú reč, čo povieš? Čo si myslíš, vydržala by tá baterka, keby že takto na mňa vybehne a môžem... Hej, o polnoci. Pozri, nemám pravdu, keby dačo fakt. Nie takto, ty si počkaj, figurina, ale vidíš, pozri, vidíš, to je také, toto je celé železné, tak keby takto do hlavy, nie, s týmto, to ochránim sa. Dík, ja tu veľké finty, ťahy a vybehne na mňa, ako prvý utekám na more. No to čo, menej prístupy. Nie, ideme z bankova, nevieme trafiť. Majú aj normálne bránu, daj to moderné. Už nás je počuť. Ja viem, čo spravíme, keď tam budeme, keď sa budú pýtať, čo tam robíme. Prišli sme vám opraviť záchod. Dobre, dobre. Takže blížime sa k opustenému domu uprostred lesa, v ktorom údajne žijú ľudia. Je polnoc. Lebo sa tam mať kurilo minule, zo z toho. Ten komín je masný, to znamená, že sa z neho nedávno kurilo. A tá deka na tom vyzerá celkom novo a čisto. Jak to tam si dáva? Ježi, vystrašíte.
Ja už som sa teraz. Oni sú už veľa veci, ako je tam čerstvé drevo. Skúsim dať čaj. Joj, treba mi srať. Není tu takto veľký záchod. Uvítal by som. Bože, chovaj sa aspoň slušne, keď už tam takto je. Chcem ísť do okola. Tak chod tam, ty vypadni prvá. No, je tu niekto? Who are you? Do piči. Daj. Ja sa hádal dačo, že? My sme nepriatelia. No kľudnite sa, tom sa rozprávali dnes a asi nevedia, čo majú robiť, alebo čo. Takže je tam niekto. Predávame orechy. Nebuď kokot. Nie som kokot. Čo je tam? Tam. Ale keď nás tu nebudú chcieť, alebo dačo? Niekto sa tam rozprával. Keby sa mali goldy nejaké, vieš. Čo? Goldy. Zlaté tehličky? Goldy? Peňaze, ne? Je tak. Čo mám pre sebe nič nás? Mám nejaké keksiky. Ale nie, keby sa aspoň takto ozval, či tam je, lebo ja neviem. No, je tam takto, počula som niekoho rozprávať. No, no to, sa nikto neozval. Dobre, to, že vedia rozprávať. Prestáň. Nie, ale fakt, že... Prečo ste sa všetci posrali? Neviem, domová psychóza. Ale som je také blbé. Chovaj toto. Je kontrolovať, akože chápete, a natáčať, alebo dačo. Chápete, sú to ľudia, žijú si tam, my tam prídeme uprostred noci, ich tam vyrušovať, oni spia, chápete. Však hádzali po tebe kamienky. Nie, to kto bol? Čo to vlastne bolo? Nič. Tam nie. Nie? Nie. Nepadol im badača zo stromov? Hej, kamienky zo stromov. Ale to byť žalúde. No, aj by som ti dačo povedal, mám sa ti natačiť a nechcem. Mám po tebe, ja dačo hodiť, sú to samé kamene. Ale ja mám žalúde. Pôjdem trochu dookola asi. Ja som to chcela sa kýmu natočiť, lebo sa tam bál ísť. Počka, nesvietíš mi do očí? Či chce mi to svietiť do očí? Čo bolo toto? Kámo. Tak. Čo bolo toto? Počuj si to? Hej. Líšky robia divné zvuky. Podľa mňa to je bol jeden z nich. A myslím si, že už je polnoc za chvíľu, počkaj. 56. Ticho. Yeah.